Vitajte na kanáli Faktograf. Dnes vám prinášam príbeh o histórii templárov a ich tajomnom poklade. Poďme sa ponoriť do tohto mystického sveta stredovekých rytierov a objavme, čo sa skrýva za legendami. Ak sa vám naše videá budú páčiť, nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. Vznik a úloha templárov. Rád templárov, oficiálne známy ako Pauperes Comitiones, Christi Templi Salomonis, chudobní rytieri Krista a Šalamúnovho chrámu, bol založený v roku 1119 francúzskym rytierom Huguesom de Payens a jeho spoločníkmi. Na obrázku vidíte kráľa Balduína II. Jeruzalemského, ktorý priradil mešitu Al-Aqsa Huguesovi de Payens a Godfreyovi na použitie ako ich centrálu. Križiaci túto stavbu nazývali Chrám Šalamúnov. Na ďalšom obrázku vidíte oficiálnu pečať templárov a ich krížový znak. Pečať znázorňuje dvoch jazdcov na jednom koni, čo symbolizuje chudobu a bratstvo rádu. Ich znak je červený kríž na bielom pozadí, ktorý predstavuje ich oddanosť kresťanstvu a ich úlohu v križiackých výpravách. Ich hlavnou úlohou bolo chrániť pútnikov smerujúcich do Svätej Zeme po prvej križiackej výprave. Sídlo templárov sa nachádzalo na Chrámovej hore v Jeruzaleme, čo im dalo meno Templári. Symbolický význam a prestíž templárov. Podľa jednej z najčastejších legend o templároch, v prvých 9 rokoch svojej existencie rád zahrňal iba 9 členov. Číslo 9 malo pre templárov symbolický význam. Deviatka je trojnásobkom Svätej Trojice. Je svätým číslom rádu anjelov a symbolizuje aj neúplatnosť. Aby rád templárov nabral na svojej vážnosti, opodstatnenosti a prestížnosti, podnikol Hugo de Payens v rokoch 1127 až 1031 cesty po európskych kráľovstvách. V tomto období návratu začínajú o templároch kolovať prvé legendy, hovoriace o tom, že objavili bájnu archu zmluvy a legendárny svätý grál, z ktorého pil Ježiš Kristus pri poslednej večeri. Predovšetkým za účelom naverbovania nových členov navštívil Hugo de Payens najmä Francúzsko, Anglicko a dostal sa až do Škótska. Na týchto cestách získal od kráľov a miestnej šľachty štedré dary pre rád, ktoré mali skôr povahu polí, domov, viníc a oblečenia pre rytierov, než peňažný charakter. Koncil v Troje a oficiálne uznanie. V roku 1129 sa uskutočnil koncil v Troj, výsledkom ktorého bolo oficiálne pápežské uznanie a požehnanie rádu templárov a schválenie pravidiel rádu. Toto uznanie výrazne prispelo k ich prestíži a nárastu ich moci a bohatstva. Mapa templárskych sídiel v Európe v roku 1300. Moc a bohatstvo templárov. Počas storočí sa templári stali jedným z najmocnejších a najbohatších rádov stredoveku. Prostredníctvom darov od európskej šľachty, pôžičiek a obchodných aktivít nahromadili obrovské bohatstvo a politickú moc. Templári vlastnili rozsiahle územia v Európe a na Blízkom východe a ich finančné operácie sa stali základom moderného bankovníctva. Konflikty a obvinenia. 13. októbra 1307, známeho ako Piatok 13., francúzsky kráľ Filip IV. Nariadil zatknutie všetkých templárov vo Francúzsku. Kráľ Filip IV., známy aj ako Filip Pekný, bol hlboko zadlžený templárom a preto ich obvinil z herézie, sodomie a iných zločinov. Po krutých mučeniach mnohí templári priznali tieto obvinenia. Do týchto udalostí boli zapojení aj kráľovský pokladník Guillaume de Nogaret a pápež Klement V. Rozkaz na upálenie templárov vydal práve kráľ Filip IV., čo viedlo k tragickému osudu mnohých členov rádu. Pápež Klement V. v roku 1312 oficiálne rozpustil rád. Zmiznutie a legendy o poklade.
Po zatknutí templárov a rozpustení rádu sa veľká časť ich majetku stratila alebo bola skonfiškovaná. To viedlo k vzniku mnohých legend o ukrytom poklade. Jedna z najznámejších teórií hovorí, že templári ukryli svoj poklad na tajných miestach, aby ho uchránili pred kráľovskou konfiskáciou. Medzi najpopulárnejšie teórie patrí možnosť, že poklad je ukrytý v kaplnke Roslin v Škótsku, na ostrove Dubov v Kanade alebo na iných tajných miestach po celom svete. Kaplnka Roslin a ostrov Dubov. Kaplnka Roslin v Škótsku je často spájaná s templármi a ich pokladom. Postavená v 15. storočí, kaplnka obsahuje množstvo symbolov a sôch, ktoré podľa niektorých historikov naznačujú prítomnosť templárskeho pokladu. Ostrov Dubov v Kanade je ďalším miestom, ktoré je často spájané s templármi. Už 10 ročia tu prebiehajú vykopávky a hľadanie pokladu, ale doteraz nebol objavený žiadny konkrétny dôkaz. Moderné výskumy a mýty. V priebehu rokov sa mnohí historici a dobrodruhovia snažili nájsť templársky poklad, ale zatiaľ bez úspechu. Moderné výskumy a technologické pokroky však stále prinášajú nové objavy. Niektorí odborníci veria, že templársky poklad môže byť rozdelený a ukrytý na viacerých miestach po celom svete. Odkaz templárov. Templári zanechali významný odkaz v histórii, nielen kvôli svojmu bohatstvu a moci, ale aj vďaka svojim inováciám v oblasti bankovníctva a vojenskej stratégie. Aj keď otázka, či ich tajomný poklad skutočne existuje, zostáva nezodpovedaná, ich príbeh naďalej fascinuje a inšpiruje ľudí po celom svete. Záver. Príbeh templárov a ich tajomného pokladu je jednou z najväčších záhad histórie. Či už veríte na legendy alebo nie, história templárov je fascinujúca a plná mystérií. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy. Napíšte do komentárov, aké témy by ste chceli vidieť na budúce. Vidíme sa na budúce na kanáli Faktograf.